Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rihiro Zero. Opäť sa tu nachádzame v konkrétne už v štvrtej časti. Po nejakých pár hodinách, možno to bude jeden deň, tak dúfam, že máte radosť, že vyšli takto do videjka za sebou. Ako si môžete všimnúť, tak tu hore mi svieti Stříbro 3, takže som sa dopracoval v lige do Silver 3, konečne som zmizol aspoň z jednej hry z bronzu. Robím si srandu. Každopádne práve som dal level 46, otvoril som tretie podzemko, ale nemyslím si, že by sme tam niečo mohli dať. Netuším, aké sú tam najmenšie levely. Každopádne dneska dáme bossa a mrkneme sa sem a skúsime aj sem, uvidíme. Máme nejakých 6000 goldov, takže vymeníme zase vecičky nejaké, teda pokúsime sa. No a mám 9 hub. Voláme to houby, takže 9 hub mám. Mám ešte nejaké 10 touhy. Každopádne, prvorade by som vás chcel poprosiť o jednu vec a to je, kde to máme, sem. V popise videa budete mať tento odkaz, je to môj registračný odkaz do tej hry, keď sa cez deň zaregistrujete, ako môžete vidieť, tak dostanem 10 tých húb, keď dosiahnete úroveň 30. Tak ak keď ešte nehráte, alebo hráte a chcete mi pomôcť, tak si založte nejaké účty, naklikajte tam level 30 a potom to kľudne zmažte, alebo čo. Mne to pomôže, pretože ja sa nechcem kupovať tie húby, pretože určite viete, že S27 žere. To viete, že áno, a nie málo, takže toto chcem hrať tak chill, tak aby sme mali aspoň nejaké tie houby v tejto hre, aby sme mohli preklikať, takže niekde dole v komentári bude ten odkaz, tak ak mi chcete pomôcť, tak sa tam zaregistrujte. No a ja si tu nahodím len staty narýchlo. Mrknem sa, či môžeme ísť do ligy za 40 minút, ja som tam dával útok, OK. Touhu nebudem klikať, tak vymeníme nejaké tie vecičky, tu už mám len jedno. Takže to budeme musieť vymeniť. Aby sme mohli spolu aspoň preklikávať obchod alebo niečo. Je to už len na vás. Do ničoho vás nenútim. Pár ľudí už sa tam zaregistrovalo, majú tam nejakých level 6-7, tak uvidíme, či to doklikajú do 30-ky. Koľko máme tej intuície? 509, to si myslím, že je dosť, aby som skôr potreboval zvýšiť kritik. Tieto bodky keby som zobral. Asi nie. Tu máme to poškozený, to sa vlastne nám hodí. To predám, keď sa zdá, už tam bolo len jedno, až keď to predáme za 4 kg, tak nezoberte to. Máme nejaký úkol. Skali sme ďalšie 3 bodičky. Toto ale zoberiem. Pretože ja intuíciu mám rád. Predám ten epic. Čo to máme? Síla. Koľko máme tej síly? 400. Myslím, že síly máme dosť. Potrebovali by sme zvýšiť trošku tú zručnosť. Takže niečo na zručnosť, keby tu bolo. Boli by ste moc hodní. Kondícia plus 18. Ak ukáž, aspoň niečo do plusu. Máme nejaký nový županček, alebo čo to je. Vzácne. To by sme stratili veľa síly. Hodne síly by sme stratili, ale tak pekné je to. Pekný item. By sme stratili zručnosť, to nie. Síla. By sme stratili životy, to tiež nie. Zručnosť 105. Ukáž, keď to kúpim a nahodím. To sú vlastne bodky, tak vyzeráme nejak takto. To znie celkom fajn, ja predám ten epic. A ešte skúsime raz prekliknúť. Intuície by sme mali 600, ty brďo, to už by sme boli jaký čávovia. Zbrán sme menili. Takže to necháme tak. No ja si myslím, že to stačí a pôjdeme sa pozrieť rovno na toho bossa. To už by sme mali dneska dať, dúfam. Pretože sme na neho nalevlili nejaké levely. Tu vlastne získame tie epické boty. Paráda. Poď. Toho už musím ale dať dneska. Dobrý kryt si mi lúpol, ty šmejde. Ďalší kryt, si robíš srandu, hej. Takže pre iné dneska. OK. To mi nehovor, že ho nedám proste. Hurá. Šmejd, stal si ma dve houby.
Darebák, jeden je to. 7000 expo, tak to je dobré, to sme skoro dostali level. Samrkne, máte bodky. Stratili by sme dosť kritiku, no. Ale ďalšia intuícia, ja si ich nechám, keby sme ich náhodou potrebovali. A mrkneme sa sem teda. Na to prvé podzemko, to už by sme mohli dať, to je level 40. Vrátny. Poď, umri, za vlast. Ten by už mal padnúť. Není zase tok moc silnejší. Máme o 6 levelov viac, takže myslím si, že by to nemal byť problém aj dole. Paráda. Takže dali sme jedno. 43. Ten vyzerá pekne. Dobre sme mu to lúpli na začiatok. Obsluha. Koho? Hnetače Tesla? Čo to je, ty kokos, to je nejaký Rus. Ty brďo. To sa nedalo ani prečítať pomaly, ale to by sme ešte mali dať. Poď, neznáme bolest. Je tam. Vrkne sa nám na ten plášť. By sme mali hrozne málo životov tým pádom. 2800 životov. Ale mali by sme takto. Mali by sme veľký kritik a veľkú šancu na vyhnutie. Ja to s ním skúsim. Keby náhodou. Síla, to je zbraň vlastne. Ak sa budeme dobre vyhýbať, no jasné. On má 648, tak ešte že som to dal, ty brdo. Toho nedám ale už. To ja sa ani raz nevyhnem, to je neskutočné. Umri! Makarón jeden. Nedali sme to. Asi to nebol dobrý nápad s týmto. No už má dosť ty kokos tej intuície. Darebák jeden. Tuto keď dám špeciálny. Chceš zopakovať tento zvláštny špeciálny? Začít, ukáž. Sám mrknem, aký je tam level. 55. No to nazdar. Takže mrkneme sa sem. Tu ja netuším vôbec, aký bude najmenší. 45-ka. Skúsiť ho musíme, ale nemôžeme už vlastne. Takže to je asi vlastne všetko pre dnešok. Dali sme dve podzemka, no. To nič moc. To bude taký kratší let's play. Asi nahodím ešte vlastne... Mám to, dobra. Moment, už chaosím. Predám tie veci. Tie bodky. Bodky tiež predám. Ten plášť si nechám, keby som potreboval nutne nejakú intuíciu. Zajdem ešte do arenky. Ty brďo, toto ja nepochopím, ale proste. A to hra ma ešte niekedy dokáže vyššie vytočiť, jak Shakes. To nechápem, ako som mohol hen ten súboj prehrať, ale však to už je jedno, budiš. Dostali sme nejaký item za neho, tak to je dobré. Poď, neznáme bolest. Je dole. Tak ešte môžeme dva útoky dať. Ty vole, má to dobre zle. Mal by som začať asi trénovať v tom tréningu. Tie staty. Ja to sem tam robím, ale nie často, pretože tu nebývam zase až tak moc dlho. Jej, získali sme dve houby. Paráda. 70 plus. S ním prehrám, ale aj tak. No jo, ten má vyššie vyhnutia, tak má vyššie životov, takže musí vyhrať. Nie, dali sme ho, tak ti treba. Haha, sorry kámo. Takže máme 9000 goldov. Ja si tu ešte odkliknem quest. No to je celkom v pohode. Ďalšie video by som videl asi na tej 55-ke, takže asi nejaké 2-3 dni nebude videjko z tejto hry, takže preto som teraz točil vlastne ďalší let's play. Čtvrtý už. Takže ak sa vám videjko páčilo a chcete pokračovanie z tejto série, určite nezabudni zanechať like, napísať komentár, nech vidím, že vás to stále baví. A kto chce a nudí sa, tak sa môžete regnúť cez ten odkaz, aby ste mi narobili nejaké tehovy, aby sme mohli spolu pretáčať viac. Dobre, tak ja sa týmto s vami lúčim. A teším sa na vás u ďalšieho videa z Rihiro Zero. Tak zatiaľ adios.